Vedeli ste, že nedostatkom vitamínu D trpí až 1 miliarda ľudí z celosvetovej populácie? Nedostatok vitamínu D môže spôsobovať bolesť kostí, svalovú únavu, zvyšuje riziko osteoporózy a vyššiu náchylnosť zlomenín. Prvý z príznakov nedostatku vitamínu D je slabý imunitný systém, vyššie riziko infekcií a vyššie riziko autoimunitných ochorení. Druhý z príznakov nedostatku je únava a nedostatok energie, pretože vitamín D pomáha našim bukám ku tvorbe energie. Tretí z príznakov nedostatku sú slabé kosti, pretože vitamín D pomáha s absorpciou vápnika a minerálov do našich kostí a pri jeho nedostatku sa naše kosti nemôžu dobre mineralizovať, čím sa stavajú jemnejšími a krehkejšími. Štvrtý z príznakov je suchá koža, ekzém, psoriáza, pretože vitamín D pomáha s hydratáciou kože a imunitnou odozvou proti ekzému a psoriáze. Piatý z príznakov sú krehké a tenké vlasy, pretože vitamín D pomáha našim vlasovým folikulám a je dôležitý pre rastový cyklus vlasov. Po šieste je to slabý zrak, pretože vitamín D je spojený so slabým zrakom, so zvýšeným rizikom očných problémov, ako sú suché oči, glaukom či stenčenie makuly. Po siedme sú to afty v ústach, pretože vitamín D pomáha k tvorbe antibakteriálnych proteínov, ktoré chránia naše ústa pred infekciou. A po osme je to krvácajúce ďasná, pretože krvácanie ďasien je spojené s nedostatkom vitamínu D a taktiež paradentóza, pretože vitamín D pomáha bojovať proti baktériám a pri jeho nedostatku pomáha škodlivým baktériám prosperite v našich ústach. Ak sa vám moje video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.